tá stáčka má po tých úzkých cestách. Príjemná MHD, sám byť MHD. Ani v Bratislave by som takú nenašiel. Také príjemné retardery, že vždy si klepnem hlavu o strom. Dosť fajný domek, taký modrý. To je tá umýva nádoby. Ja. Vinko, ďalšie. Tu sú radi, tu radi kadia všetci. Tu radi kadia. Tu sú všetky auta na tejto ulici biele. Cool. Si si to všimla? Že tu sú všetky auta na tejto ulici biele? Cyklisti. Čaute, babi. Či nejak nereagovali. Nevideli mi to tváre, tak... Krásne, chillové mestečko. Čo, chce byť Zuzka? Nie. Ešte to zvážim. Hej, lebo ide zase moc pomaly. Aj takto neviem to. Proste si to točím tak, že mám polku ruku, tak si tam. Vieš. Čo myslíš, že jak sa to dá obrátiť? Týmto? Normálne, no. A neobratilo. Neviem, čo to robí, popravde. Na to som ešte nedošiel. Každým vlogom sa ale zlepšujem. Hej, malý, poď sem. Čo je vyšliny?